Čaute, dneska sprídem k novom videu a dneska tu máme haul z Kika Milána. Môj brat a môj otec boli v Ríme a tam našli Kika Milána, tak mi proste niečo tam nesli. A ja si chcem toto s vami rozbať. Absolutne neviem, čo tam je, tak sa poďme pozrieť, ale kúpili mi aj v Demke, napríklad jeden očný stejný a nie je to len z Kika Milána, je to proste celé Ríme mi donesli takto vecičky, takže ja vám to dneska dám všetko do jedného haulu. Takže začneme si, no bol tam tento denník, ktorý bol inde vypredaný. Vidíte? Do očí, ale tá farba bola vypredaná a tak iné farby mi robia také, že alergie. Tak vlastne takáto, ja som do toho šprala prst. Tak je to taký ten jeden denník, ale je to zlaté. Prepáčte, že moja rodina sedí v obývačke a keď niekto v obývačke na terase trestne dverami, tak aj mne to trestne. Mám také dvere, čo bude neživný, otvoria sa ťa. Takže poďme na to. Potom tu mám prepáčte, len to moja rodina, tam si proste, jak prišli z Ríma, tak začali spievať Che confusione, to je proste to pesničko a mne proste tak srajím. Ide tu Herles aj tu, ja vám to potom zlišia, ale no, nejaké som mi to nevadí. Nestihla som sa namaľovať, pokiaľ oni došli, aby som ich vlastne ešte stihla ich doprovod. Oni mali akože limuzínu, ich doprovodila tam na chodidlo. Potom tu mám takto spolost. Je to rúženček. Nádherný. Strašne krásne to voní. Voní mi to po Ríme, fakt. Sice som tam ešte nikdy nebola, ale to mi to voní akože po Ríme. Tak. Potom tu máme taký rúženček. To sú vlastne tie isté. A ten týpek, neviem, jak sa volá, tak ona to slíka svoj prachem. To je jeho, ale to je z minulého roka, on mal vtedy iný prach. Toto je jeho, to mi sa viac páči. Ale to sme zase kráčka. Tak. Potom máme takýto verovú magnetku. Pokud asi tiež z babky a detkovi. Alebo druhé. Máme tu ešte druhú magnetku. Je? Ja. Tu sa na to môžeme postaviť. Asi začne to nechce. Máme tu ešte takúto, že Kinder Funde. Takú malú kapsičku. Je to takýto malý batúštek. A iba, ja pôjdem do Sephory. Kúpim sa na tie miniatúrky. Si to tam pohádžem, vezmem si to na kľúče do školičky a takto si pôjdem. A si sa začnem si robiť make-up artist, celý peel make-up v škole. Oni sú nenormálni. Takže mám taký patúš. Teraz mám túto koženú taštičku, inú farbu už mali vypredanú, takže mi zostala táto biela od Kika Milána. Je to dobré, že to znútra nie je biele a zvonku tmavo modré, pretože keby som že vnútri rozdiel korektor a bol by to biele, tak by som asi bola v ríti. A veľmi si na túto taštičku musím dávať pozor. Teraz poďme asi na
dlhšie. Mám tu tento Cosmetic Emotion Cream Lipstick jako Milana. V odtieni, neviem ako. Nepíše to. Takúto krabičku. Je to odtieni 138 Cosmetic Emotion. Cosmetic Emotion, yes. To malo vlastne takto malo, ne? Áno. Takto kliknem. Robíme swatch. Pekne do toho kliknem. A tu mám píše now. To je strašne zlaté a pre mňa strašne výnimočné. Takže tento odtieni ešte raz Gossamer Emotion. Teraz ideme na tú poslednú vec, ktorú mám asi z týchto vecí mám najväčšiu radosť, lebo nemám zo všetkého radosť. To je mne také využiteľné. Je tam 3D Hydra Lip Gloss odtieni 01. 01 je tak príhodný, ne? Alebo to je trochu, neviem. Pravím, ešte som to nevidela. Ja som do toho nahliadla. Tu sa kopia tie bubliny. Mne sa tam nepečo, vidíte? To je vlastne to. Taká bublina. Je to bobeno. To je veľmi krásne, veľmi flexibilné využitie. To ne. A ja vám ešte ľúbim taký menší hus, tedy vlastne dám to do tej dášky, a potom to ukážem. Ale tá taška nahádza. Takže dám to do tej tašky a potom vám to budem vyťahovať, lebo mám ho vlastne aj stedy. Trošku som dala samozrejme na bok, lebo tam mám nejaké väčšie veci. Samozrejme, že napríklad miska. Samozrejme, že už som z toho jedla, alebo fláška, tak už som z toho pila, alebo neviem čo, papier, tak už som na to kresla, hej. Už som to použila. Ja mám to za včera. Poďme na to. Prvú vec tu asi vidím. To. Mám tu takéto fixky. Stáli ma 7 €. Tu vám to môžem pozrieť. Vidíte pelonačku. 7 €. Sú takéto tie fixky. Vám to vlastne ukážem. Sa to otváram. To je vlastne také dva veci. A vlastne tak to vyzerá. A sú tam napríklad aj kríkové. Ako vidíte, to je kríkové. Tak sú tam aj kríkové farby. A je to veľmi pekné, lebo to má Herald, ja vám to ukážem. Mám nejakú... Zaberám tú kríkovú žltú. Ježiš, čo robím? Ja už niekedy prepínam. Takže si tam dám. Tak. Poďme na ďalšiu vec. Ďalšia vec je... Stanley Cup. Toto hej je z Ázie, ale tak majú taký fake vtedy. Som ho tam videla, ja mám z Ázie, ja mám práve Stanley Cup. A vlastne, tak som vám sem dala, že proste mám Stanley Cup. To čo bolo. Takže mám Stanley Cup. Je úžasný. Je bombastický. Ďalšiu vec, tu mám teda dve veci na oblečenie.
Mám tu tento vysoký rolák. A také tá rúžové tričko, ktorá ale nemá dlhé rukavy, no to má len ruku. A posledne tu mám tento štipček, ktorý stál, že 1 euro. Tak ten Girl Aesthetic. Som sa vám zobrala zelený, lebo mám zelený sandík. Posledná taká pre mňa najdôležitejšia vec je toto plátno na maliarský kousek. Poďme ho otvoriť. Sa si bojem nechtom to robiť tú celosku. Si zozadu na kresle niečo tak nič nie. Mala som tam na tom aj tá vec. On stal teda 2 eurá. To je veľké, aj vám ukážem aj svoj maliarský stôl. Ak mi ho mamka vyhodila, tak sa ukryjujem. Počkajte, ja vám ho pre vás pohľadám. No ja ho teda pre vás pohľadám. Ale ako nenájdem. Tak sa nejdete. Vlastne nie všetko. Ale takže